Takže vás srdečne vítam a začal by som krátkým začiatkom z Božieho slova zo Žalmu 126. mene Pánovom. A keď zmenil Hospodin údel Siona, boli sme ako vo sne. Vtedy sme mali ústa plné smiechu a jazyk plesania. Vtedy hovorili medzi pohanmi, veľké veci urobil s nimi Hospodin. Veľké veci urobil s nami Hospodin. A preto sme sa radovali. Zmeň údel náš, Hospodine, ako potoky v Negebe. Tí, ktorí so slzami rozsievajú, žať budú s plesaním. Chodí a chodí s plačom ten, čo nosí semeno na siatie. Iste príde domov s plesaním, znášajúc svoje snopy. Pomodlíme sa. Drahý Pane Ježiši Kriste, ďakujeme Ti za Tvoju nesmiernu lásku k nám. Ďakujeme Ti za to, že Ty si prišiel na túto zem, aby si nám priniesol cestu do večného života. Ďakujeme Tebe, Oče náš nebeský, za to, že si poslal svojho Syna pre našu záchranu. Ďakujeme Ti za to, že môžeme poznávať krajinu, kde si sa Ty, Boží Synu, narodil, kde sa dotýkali Tvoje nohy tejto zeme a prosíme, aby to bolo pre nás na požehnanie, aby nás to predovšetkým priviedlo bližšie ku Tebe. Prosíme, aby aj v tejto chvíli si bol Ty sám v našom strede. Amen. Takže ja by som na začiatok vám chcel ukázať niektoré veci, ktoré hovoria vlastne o takej pravdivosti Božieho slova a o tom, čo sa dá vidieť, aj keď nie vždy tam zoberieme celú skupinu, ale predsa keď král Dávid dobíjal Jeruzalém, vtedy ešte sa to volalo samozrejme Jebus, mesto, predtým malo meno Sálem, tak to bolo okolo roku 1000 pred Kristom. Sa mi to ale neotváralo. A keď čítate v Biblii o tomto dobíjaní tohoto mesta, tak človek sa nad tým tak pozostaví trošku, lebo sa to vyzerá, ako keby to tam bola taká nejaká taká fantázia, že čo to vlastne tam sa deje, že ako vlastne mohli dobiť, lebo tí Jebuzejci sa Dávidovi smiali, že my máme silné hradby, my tu postavíme len chromých a slepých, aj tak vyhráme. Takže na nás Dávid nemôže. A potom jednoducho veľmi rýchlým spôsobom naraz čítame, že Joab vošiel do mesta a otvoril brány a Dávid sa stal pánom nad Jeruzalémom a dal mu teda mesto Jerušalajm, Jeruzalém. A tam potom sa staval chrám, ale už až jeho syn. A toto vlastne je časť, ktorému hovoríme Ofel. Tu vidíte, je tam Kidron alebo Kedron. A to je vlastne, tam je veľa vecí, ktoré sú zachované a Izraelci teda všetko možné robia preto, aby aj zostali tie pamiatky zachované. Takže dá sa prejsť po tom, ako vlastne vyzeralo to. Tu nie je toto zaujímavé, ale táto časť, lebo toto už je akoby za údolím Kedron. Čo vlastne spravil teda ten Joab? Joab tam našiel taký tunel a vlastne to vyzerá, ako keby takou šachtou prešiel za hradby a potom otvoril brány. A pre mnohých to bolo také, že Biblia tu zrejme niečo si vymýšľa, lebo však keby ten tunel bol, tak museli by sme ho vidieť a toho tunela nebolo, viete. A nebolo ho dlho, nie 100 rokov ani 1000 rokov, ale takmer 2000 rokov. Až v roku 1867 kapitán Warren, anglický dôstojník, alebo britský, našiel tú šachtu a podľa neho sa aj teraz volá, že Warrenova šachta. A cez tú Warrenovú šachtu sa teda dá aj dnes prejsť. Samozrejme, musia tam byť lana a podobne. A niečo z toho by som vám chcel ukázať. Ide sa do tejto Warrenovej alebo k tejto Warrenovej šachte takzvaným Ezechiašovým kanálom. Ezechiašov kanál, alebo podľa nášho prekladu Chyskijov kanál,
A vlastně musíte sa natočiť, lebo nedajú sa mi tie fotky otočiť. Teraz som to aj skúšal už, ale takto to vlastne vyzerá. Ten Ezechiašov kanál je 550 metrov pod zemou, dĺžku má, a je spravený do spádu, aby voda z prameňu Gichon, ktorý prameň Gichon vlastne robí to, že on tá voda tak vystreluje, že hup, hup, a potom musí ísť do spádu tá voda. A vlastne uvidíte tu, vám to chcem ukázať, že tá šachta je aj dnes, alebo ten kanál je funkčný, že ide tadiaľ voda. A ona nie je veľmi, veľmi to nie je široké, to je tak na moje ramena, a niekde som sa ešte aj ja musel zohnúť, niekde sme mali vodu po kolena, niekde ešte vyššie. A tou vodou vlastne kráľ Ezechiaš, keď v roku 722 pred Kristom padlo Severné kráľovstvo, viete, že sa rozdelilo na dve severné, to bol Izrael a južné Judské, tak oni vlastne, Asýrčania potom pritiahli, keď dobili sever a vysťahovali, tak pritiahli aj k Jeruzalému. A toto je teda tá Varenová šachta. Aj toto je taký slabý záber. Nemali sme nejaké také profesionálne aparáty vtedy. Tak vlastne mali vodu Izraelčania za hradbami, alebo Judejci. Ale tým pádom by boli Asýrčania ich odrezali od vody a skončili. Tak Ezechiaš dal vykopať tento tunel. Oni ho kopali z dvoch strán, tých 550 metrov. Nemali vtedy GPS, nemali laser, nemali nič, čo my máme dnes. Zaujímavé, že ten kanál spravili do spádu a že teda tá voda mohla pekne ísť až do rybníka Siloé. Zaujímavé je, že sa trafili presne. A zaujímavé je aj to, že vlastne nechali tam také nápisy. Turci, keď toto vlastne potom objavili, tak vlastne to zobrali a dali to do Istanbulu, do múzea, čiže neostalo to v Izraeli, ale sú tie kopie, takže dá sa z toho vidieť. A tu vlastne čakáme, ako pôjdeme do toho. No a toto je, neviem, ako to je vidieť, bolo by to treba otočiť. Čiže tu, keď to ja tuto otočím, vám sa to neotočí. A vidíte, že táto sestra má vodu vyše kolien. A to je vlastne tá výška toho kanála, len by to bolo treba otočiť. To ešte jedný záber dám, že či tam to nebude lepšie vidieť. No, tu je vidieť tú šírku. Toto dievča sa zohlo, aby bolo vidieť aj mňa tam vzadu. Ale tuto to nie je veľmi vidieť. A tu je ten nápis. Teda už len samozrejme nápis, ktorý nie je ten originál nápis. A tu je vlastne tá voda, ktorá ide do rybníka Siloé. Rybník Siloé, tiež sa o ňom dlho nevedelo. My len čítame o ňom aj v Novej zmluve, že Pán Ježiš, keď uzdravil toho slepca, tak posiela ho do rybníka Siloé, keď mu pomazal tie oči blatom, choď sa umyť do rybníka Siloé. A oni tam veľa peňazí investujú do toho, dnes to vystužili železnými ičkami a podobne, takže takto vyzeral ten rybník Siloé, nezachoval sa v celej kráse, takže ja tuto ešte by som mal mať jedny zábery, takže skúsim vám tie ukázať, tie by mohli byť lepšie, aby ste trošku niečo z toho mali, takú väčšiu predstavu. Tu je ten jeden záber, ten sme videli. Tak toto vyzerá, tu je dole voda. A to je vlastne asi to isté, už potom ano. No. Čiže sú tam veci, ktoré aj dnes, isté, že tu sa nedá ísť 50 ľudí, keď nás je v skupine, a to tak pár ľudí sa dá zobrať naviac, lebo do toho kanála, keď máte z vrchu úzke, to je to len jednosmerka, tak musia tam ísť len takí ľudia, ktorí netrpia fóbiou alebo fábiou. A musí teda si byť vedomý toho, že do čoho ide. No, treba mať nejakú baterku, aby sa to dalo vidieť, ale len to potvrdzuje jednak pravdivosť Biblie a potom samozrejme potvrdzuje to aj to, že
je to stále se tam dá něco objavit, co potvrzuje pravost písma svatého. A potom ještě jednu takovou peknou prezentaci tu mám, možno, že někteří jste to aj někde viděli. Izrael má 7 kilometrov Červeného mora a tých 7 kilometrov vlastně jsou nádherné korálové útesy, nádherné morské dno. Netreba preto to, aby sme toto videli, netreba tam nejaké kyslíkové bomby alebo nejaké hĺbkové ponáranie. Stačí dať okuliare alebo šnorchel. A toto, čo vidíte, je síce nádherné, ale vám garantujem, že to je len asi takých 70% z toho, čo človek naozaj vidí, pokiaľ by si to vedel nejako zapamätať a vložiť to svojej pamäte, že aby to videl. Takže jeden deň ideme do Eilatu a tam vlastne jedno odpoludnie alebo dopoludnie venujeme takému oddychu, lebo je to síce poznávací zájazd, ale niektorí hovoria, že toto je iný svet, ale aj tento iný svet, ktorý je pod vodou, Pán Boh stvoril a je to úžasné, čo všetko sa dá tam vidieť. A nehovoriac o tom, že Izrael z tých 7 kilometrov Červeného mora, ktoré má, tak veľmi, veľmi profituje, pretože mnohé zaujímavé veci sú tam a aj ekonomické veci tam dokážu urobiť. Čiže všetky auta napríklad z Ázie idú takmer do Európy práve cez Eilat, cez tých 7 kilometrov, potom ich prevezú do Stredozemného mora, tak obchádzajú lode poplatky Suezské a tým pádom vlastne získavajú. Na tom aj jedna, aj druhá strana. Samozrejme, že aj Izrael to nerobí zadarmo. Takže tu máte možnosť vidieť naozaj, že nemusíte ísť niekde k Austrálii na korálové útesy. Tie korále sú farebné, rozličné, jeho tvaru, rozličných veľkostí, rozličné ryby sú tam. Toto je naozaj len malé percento tých rýb, ktoré sa tam dá vidieť. A tak ako vidíte túto to hejno rýb, tak tam je vidieť ešte ďaleko iné a niekedy tam vyzerajú, ako keby čakali, že prídeme sa na ne pozrieť. Nastavané sú také ihlice asi 70 cm dlhé a v takom 2-metrovom stĺpci stoja nad sebou a čakajú, že kedy prídeme ich odfotiť alebo pozrieť na ne. Takže mnohí povedali, že to je iný svet, keď vedľa mňa preplávali so šnorchlom. Čiže nie je tu o žiadne ponáranie a každý, kto sa postaví na skalu, kde ho postavíme a dá si okuliare a pozrie sa pod seba, tak to môže vidieť. Čiže nie je to o tom, že treba nejakých moreplavcov alebo niečo také. Izrael samozrejme to nie je štát, ktorý bol založený, novodobý štát Izrael bol založený 14. maja roku 1948 a pravda je taká, že vlastne politici rozhodli o založení štátu, nie duchovná elita. A duchovná elita hovorila, že to je samovražda, že to si dobre nerozmysleli, že to vôbec nepripadá do úvahy, že ten štát vlastne nemá šancu, aby prežil. A dnes je štát Izrael v produkcii HDP na 15. mieste na svete. A Slovensko je na 35. mieste na svete. Tých 20 miest všade môžete pozorovať, že ten rozdiel je dosť značný. Len dve posledné veci poviem, že čo Izrael vlastne má nejaké veci. Samozrejme, že ani zďaleka, ani ja všetky neviem aktuálne. Asi pred 3 mesiacmi ponúkali tlačiaren takovej veľkosti 1/3 z tejto kocky, čo tu mám. 1/3. A tá tlačiareň je samozrejme prenosná a keď ju pripojíte, tak vlastne dá sa dve strany za minútu a 4 vytlačí tá tlačiareň. V spojitosti s iPhonom alebo tabletom prídete na nejaké tržisko a majú laboratórium, ktoré keď dajú vzorky, tak v tom momente vám vyhodia výsledky, čiže zloženie vody, rozbor potravín, okamžite to spraví, takže už majú takú
tvorbu objednávok, pretože tým pádom odpadá akékoľvek cestovanie do laboratórií, posielanie výsledkov, viete, keď sa berú vzorky vody z bazéna alebo z niekde, kde sa vypúšťajú, takže takisto. Čiže to sú, my máme zafixované, že Izrael to je len paprika, zelenina, rajčiny, no. Takže toto je jedna skupina, ktorá išla so mnou. Stretli sme sa v Bratislave, prešli sme potom do Švechatu. Buď sa letí zo Švechatu, alebo sa letí z Budapešti, alebo z Bratislavy, to podľa podmienok. Takže možno niektorých tam poznáte. Tu sme vlastne už vo vzduchu a to je vlastne už Tel Aviv. Letisko Ben Gurion sa vlastne volá podľa Ben Guriona, ktorý bol ten, ktorý vyhlásil založenie novodobého štátu Izraela. Bol aj prvým izraelským premiérom. Vy starší si môžete pamätať, že Gurion, Ben Gurion bol taký premiér izraelský. No a bleskové sme z Mikuláša prešli do Cezarej Primorskej. Cezarea Primorská je mesto na brehu Stredozemného mora. Preto je Primorská, lebo sú dve Cezareje. Je Cezarea Filipová, kde Peter na otázku pána Ježiša odpovedá, za koho ma pokladáte, vy, hovorí, ty si Kristus, syn Boha živého. A táto Cezarea, ktorú dal postaviť Herodes Veľký, ktorý vlastne kráľoval vtedy, keď sa narodil pán Ježiš, a sú s ním spojené mnohé aj nepríjemné veci, napríklad betlémske neviniatka, tak toto je mesto, ktoré bolo zasypané pieskom, potom ho objavili a je tam veľa vecí vlastne. Dnes je to len archeologické muzeum, čiže dnes sa tam nebýva. A dá sa tam vidieť, ako Rímania mali také sklady, klimatizované bez elektriky, ako tam mali prístav. Je tam miesto, kde vlastne apoštol Pavol bol súdený, lebo je tam zachované miesto, kde ho postavili. A takisto je tam miesto, alebo tabula, ktorá sa zachovala, že Poncius Pilát práve v Cezareji Primorskej bol. Pretože rímski prokurátori mali sídlo v Cezareji Primorskej. Ale na sviatky, tak ako na Veľkú noc, alebo na iné židovské sviatky, chodili potom do Jeruzalema. A to je vlastne prípad Poncia Piláta. Čiže ak niekto hovorí, že Poncius Pilát nie je historická osoba, tak tu je doklad, mimo biblický, že tam sa našiel kameň rímsky prokurátor Poncius Pilát. Čiže to napríklad dá sa vidieť tu. Samozrejme, že aj iné veci. Je tam veľký hipodrom, keď ste videli film Ben-Hur, tak práve tam je. Je tam veľký amfiteáter a práve s Cezareou Primorskou je spojené aj to, že tam vlastne prvýkrát začali kresťanov hádzať pred divú zver v tom amfiteátri. Tam, v Cezarei Primorskej. Iste, asi keď sa pozerám po vás, všetci viete, že prvé sviatky kresťanské neboli Vianoce, ako je to teraz. Ale vlastne Veľká noc sa začala svetiť v cirkvi. A to sa rozhodlo o tom v roku 195 po Kristu práve v Cezarei Primorskej. Čiže na pôde Izraela môžeme povedať. A tu vzadu je elektráren, teda niečo také ako aj novodobé. Táto elektráren pracuje na princípe prílivu a odlivu vln. A aby bolo ten výkon elektrárne stabilizovaný, tak je tam potom ľahký topný olej. A tam je potom, myslím, že ešte by tam mal byť jeden taký záber, kde to je vidieť, to vzadu je vidieť. Toto sú pozostatky toho mesta. Cezarea je naozaj veľmi, veľmi dobré miesto, že sa tam dá veľa vecí vidieť. A tu je vlastne vidieť to potrubie, tam príde tanker a odtiaľ to potom ide do tej elektrárne. Čiže mohli by sme o Cezarei hovoriť ďalších 10 minút, pretože v Biblii sa s tým stretnete, povedzme, Peter príde do domu Korneliovho práve sem. A apoštol Pavol príde takisto tam, keď sa stretne v dome Filipovom s dcerami diakona Filipa. No, ocitli sme sa v Betleheme a Betlehem pre nás je takým prvým zážitkom samozrejme narodenie pána Ježiša, ale Betlehem je vlastne spojený aj so starozmluvnými dejmi. Prorok Samuel prichádza práve do Betlehema, aby pomazal Dávida za kráľa a Samuel, ktorého iste považujeme za skvelého proroka a úžasného Božieho muža, práve tam dostáva tú
tú lekciu na celý život, keď si myslí, že keď prichádza najstarší Dávidov syn, že to by bol král, ten vyzerá pekne, to je muž. A Pán Boh mu hovorí, človek hladí na to, čo je pred očami, ale Hospodin hladí na srdce. A potom malého chlapca, možno povedať Dávida, bol vtedy ešte len mládenec, pomazáva za krála. A toto je evanjelický kostol, ktorý ešte je funkčný, ale už nie sú tam nemeckí misionári, ktorí ho dali do takého prenajmu kresťanom arabským. Betlehem je veľký, nie je to teda nejaká malá dedina, ale tam sa počíta celé rozšírené mesto a tam vlastne z niekoľkých častí, oni tomu hovoria District Betlehem. To, čo sa nedočítate u nás, ani v novinách, ani možno v žiadnej literatúre skoro, je, že Židia, keď odovzdali Arabom pod správu Betlehem, pretože palestínsky národ neexistuje, existujú Arabi, Židia, Nemci, Slováci a Češi a neviem čo, tak to je len vymyslený národ, že Palestína, tak 300 tisíc Židov na protest proti tomu, že sa židovská vláda nepostarala o nich, sa vysťahovali, odišli preč. A odišli väčšinou do Južnej Ameriky, pretože neboli s tým spokojní, že odovzdali Betlehem pod ich správu. A samozrejme, že museli tam nechať všetko. Teda keď prídete do niektorého hotela, tak vidíte, že to je typická židovská architektúra, typický hotel, ktorý nikdy by Arabov nenapadlo tak postaviť, lebo to je tak rozdielne a iné. A nech sa páči. Áno, áno, áno. Oni tomu hovoria Palestíny, ale áno. Aj Jericho je pod správou. Áno. Čiže tieto dve mesta navštevujeme, aj keď sú pod správou, tam je to bezpečné. Už napríklad to, čo teraz je pásmo Gazy, teraz, kde mnohí hovoria, že či tam ideme, tak my do pásma Gazy nechodíme. A to je asi tak, ako keď sme v Mikuláši a povedzme, že by sme, že v Košiciach je konflikt, viete, tak my tým smerom nejdeme. Tam nemáme žiadny dôvod ísť a ten program samozrejme sa dá modifikovať, takže ale do septembra, keď je najbližší termín, nemám obavy, že by bol nejaký konflikt tam, pretože tých konfliktov už bolo veľa. Aj teraz im ponúkali prímeria a nedali, pretože v júli a v auguste nechodí toľko turistov. A do pásma Gazy už vôbec nie. Čiže ak turisti idú, tak idú do Galileje, do Jeruzalema alebo do Eilatu, k Mŕtvemu moru. No a tam všade je ticho. Viete, takže... Takže je to rozdiel. Máme raňajky a večere, teda polopenziu. A celý čas je vlastne s nami autobus, ktorý vlastne nás odvezie podľa toho, ako program si modifikujeme. Teda. Čiže toto sú zábery z Betlehema. Toto je miesto narodenia v tej betlehemskej jaskyni, kde sa Pán Ježiš narodil. A samozrejme povedať, že či to bolo v tomto kúte alebo v tom, to by ste museli vidieť. A nakoniec ani to nie je podstatné, že či to bolo presne ten centimeter. Podstatné je to, že Ježiš sa narodil a že Pán Boh ho poslal pre našu záchranu a že tá krajina je požehnaním a darom aj dnes. Je to zážitkom. Tam sú také jaskinky, čiže toto je jaskinka, ktorá je naproti. Čiže keby sme tu prešli cez dvere alebo cez tú stenu, tak sme prišli do jaskyni narodenia a toto, čo my vidíme tu, túto jaskyňu, túto, tak vlastne tam žil cirkevný otec Hieronym, ktorý tam prekladal Bibliu a prekladal ju do latinčiny, čiže z gréčtiny a hebrejčiny prekladal do latinčiny a je to 4. storočie. Pre nás ten preklad, ktorý sa volá latinský Vulgata, je aj dnes dôležitá. Čiže tí, čo prekladajú Bibliu, tak keď ide prekladať Bibliu, tak si zoberie aj ako to preložil Hieronym, pretože Hieronym tam žil. Viete, iné je, keď niečo prekladáte, nejakú knihu, ja neviem, z kanadského prostredia alebo z amerického a teraz nežijete tam, tak je to úplne iné niečo. A Hieronym bol tam, nemal žiadny komputer, žiadny písací stroj, nemal žiadne špeciálne pero, mal len brko, ale bol tam a ten preklad je proste stále dobrý.
Toto je kostol vedľa baziliky narodenia, tak sa volá tá bazilika. Toto je kostol svätej Kataríny. Ak niekedy prepnete a vidíte katolickú omšu na štedrý večer z Betlehema, tak toto je ten kostol, odkiaľ býva. Toto je tá vitráž tohoto čelného skla. Kostol je veľmi jednoduchý, pekný a aj keď je katolícky, tak ja ako veľmi rád tam idem a cez ten kostol sa potom dá ísť do tej jaskyne, kde žil Hieronym. A toto sú zábery z pola pastierov a toto ešte sú zábery z tej baziliky narodenia, čiže pole pastierov, kde pastieri boli, v noci si strážili stádo, to je anielský kostol na betlehemských poliach, keď aniel prišiel a povedal pastierom, nebojte sa, lebo zvestujem vám veľkú novinu, narodil sa vám dnes v meste Dávidovom spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. Takže tu sa dajú tiež vidieť jaskinky a mnohé zaujímavé veci. Nech sa páči. Dobrý. To je niečo. Samozrejme, že tie kostoly sú poznačené tým, že ktorá cirkev ich spravuje. A to, čo chcem povedať, že niekto povie, že my by sme radšej chceli, aby tu bola nejaká taká lúčka, nejaké skalky a nie, aby tu bol kostol. Už aj s takým názorom sa stretol. Len vás chcem ubezpečiť, že keby tam nebol dnes postavený kostol, tak by tam bolo úplne niečo iné postavené a nedostali by sme sa na tie miesta. Môže niekto položiť otázku, no dobre, ako vieme, že napríklad v Betleheme je toto miesto, kde sa narodil Pán Ježiš. Tí, ktorí boli najväčší nepriatelia, rímska ríša, predovšetkým rímski cisári, tak vlastne, čo oni spravili? Oni spravili to, že videli, že sa kresťania stretávajú, tak napríklad na tom mieste baziliky narodenia bol postavený, Hadrián dal postaviť veľký kostol, ale gréckému bohu, úplne pohanskému. A takým spôsobom vlastne tie miesta označili, že tuto niečo sa stalo, tu sa niečo stalo, tu sa niečo stalo. Čiže preto môžeme povedať, že Getsemanská záhrada je tam, kde je Getsemanská záhrada, aj keď je to na úpätí Olivovej hory a nebolo by ťažké nejako to identifikovať. Takisto s Golgotou a s inými vecami. A niektoré miesta teda sú, povedzme, že tu niekde sa to mohlo stať. A niektoré miesta sú tak autentické, že sa nezmenili veľmi od tej doby. Čiže Galilejské jazero, Olivová hora. Golgota sa zmenila veľmi, lebo kto príde na Golgotu, tak si to nevie predstaviť. Ja teda mám tiež s tým problémy, ale keď vám to ukážem, potom možno pochopíte, že prečo je s tým problém. Ale máme na to pomoc, že ako sa to dá spraviť. Toto je taká jaskinka na poli pastierov. Niektorí aj s tým majú problém, že mohlo v decembri byť ovce na paši. No na Slovensku nie, ale v Izraeli môžu byť. Takže musíme to brať do úvahy, že tam je to trošku inak. Vždy na každom mieste tu máme na tom poli pastierov máme možnosť teda sa trošku zastaviť, lebo všade sú pripravené nejaké besiedky, kde sa dá sadnúť, kde si môžeme zaspievať, máme svoj spevník, prečítame si evanjelium alebo starú zmluvu, ktorá sa týka toho miesta. Čiže nie je to len ako taký beh, ale aj zastavenia, ale samozrejme, že poznávací zájazd je o inom, ako je zájazd, keď idete k moru a ste celý deň pri mori. No. Tak s tým samozrejme treba počítať. Ale kvôli tomu tam ideme, je čas aj na suveníry, aj na to, aby keď prídete domov, aby vás prijali, že teda niečo ste si aj kúpili, aj niečo doniesli. Mať doma 7-ramenný svietník, myslím si, že je zaujímavé aj dnes, alebo takú panorámu Jeruzalema, kde keď sa na to pozriete, tak vám to pripomenie všetko, čo ste videli a zažili. Ocitli sme sa teda takým preskočením na Olivovej hore. A tu sme na židovskom cintoríne. To je vlastne najdrahší cintorín asi na svete, lebo tam je veľmi drahé hroby sú, aj keď nepotrebujú také veľké. Preto tu stojím, pretože za mojím chrbtom je vlastne staré mesto Jeruzalema a tam sa dá najlepšie vysvetliť, že to je tá časť, to je to miesto, to miesto. Takže odtiaľ to je výhľad dobrý. A potom ideme samozrejme ešte na ďalšie miesta po Olivovej hore, lebo prejsť z Olivovej hory dole smerom
je najlepšie. Takže ja môžem stáť dole, ale ostatní hore, pretože ten cintorín je strážený. Tu vidíte, že sú tam kamene. Židia nedávajú kvety na hroby, ale dávajú kamene, pretože keď sa kvet odtrhne, tak vlastne čo začína? Jeho odumieranie. No a keďže už na cintoríne niekto zomrel, preto sme tam, tak kameň vlastne symbolizuje, že ľudia tam chodia, navštevujú to miesto, ten cintorín, ale dajú tam vždy kameň. Takže týchto židovských zvyklostí je viac. Tento chrám sa volá Dominus Flevit, alebo Pán zaplakal, teda je vlastne v tvare slzy ten chrám. Nie je veľký, ale vlastne pripomína to udalosť, keď Ježiš sa pozerá na Jeruzalém a zaplače nad Jeruzalémom, že nepoznal čas svojho navštívenia. Čiže to, čo som hovoril, že vlastne tá duchovná elita mala poznať štát, vznik štátu Izrael je teraz. Oni to nepoznali. A Ježiš prišiel a je to Boží syn. Oni to mali poznať prvý. A oni to nepoznali, žiaľ. Tu sú staré hradby mesta Jeruzalém. Tu je cintorín. My sme vlastne, toto je už je na druhej strane údolia Cedron, kde bol potom hore chrám. A pretože cez Zlatú bránu, tá je tu, nie je to asi dobre vidieť, neviem, ako to vy vidíte, a tam je to lepšie vidieť. Vy to máte lepšie osvietené ako ja tu. Dobre. Takže tam je Zlatá brána a aby cez tú Zlatú bránu ten Ježiš neprišiel, pretože pri druhom príchode má prísť cez Zlatú bránu, tak Turci, ktorí bola Osmanská ríša, iste viete, roku 1517 vznikla Osmanská ríša, bola roku, vlastne až do roku 1918, do konca prvej svetovej vojny, tak ju zamurovali, aby teda neprišiel, lebo on je taký slabý, že to nezvládne. Ale ešte tam dali jednu poisku, dali tam cintorín. Žid, keď by išiel cez cintorín, tak sa kulticky znečistí a Ježiš bol pravý Žid, oni si nemali problém, tak dali tam ešte aj cintorín a to je vlastne poiska, že Ježiš teda nemôže prísť. Lebo keď príde cez Zlatú bránu na chrámovú horu, tak vlastne to je jeho druhý príchod. Tak o tom čítame, alebo takto vykladajú mnohí vykladači. Takže no toto je ten pohľad, a kde je ten chrám a naozaj, keď sa tam posadíte alebo postavíte, tak vidíte, že odtiaľ je naozaj najkrajší výhľad, tá panoráma. Oni tam robia všelijaké vyhliadkové miesta, ale ja vždy idem len tu, lebo viem, že tá panoráma je najkrajšia naozaj tu. Čiže takto vyzerá ten chrám. No a keď sa zíde z Olivovej hory až dole, tak vlastne sa odstíme pri údolí Cedrona, tam je vlastne Getsemanská záhrada. A sú tam olivy, ktoré sú veľmi staré, ale treba povedať, že tie korene môžu pamätať tie časy, keď tam bol Pán Ježiš, ale nie je to, čo je nad tým. Oliva je veľmi taký húževnatý strom, pretože keď aj niečo uschne, keď aj niečo sa odlomí, keď aj niečo sa odreže, tak ona stále vyraší a stále tam výhonok. V Biblii máme veľa príkladov, že olivový výhonok v tom duchovnom zmysle, že čo to má pre nás znamenať. Takže oni majú Židia takú zásadu, že stromy obrežú aj všeličo spravia, ale nevyťahujú korene. Oni hovoria, že to len takí barbari ako Európania vyťahujú korene stromu, že to sa nemá robiť. Takže preto tie kmene vyzerajú tak, že keď sa na to pozriete, tak vidíte, že to naozaj má veľa, veľa rokov. No, v Getsemanskej záhrade máme vždy takú príležitosť sa zamyslieť nad tým, čo sa tam vlastne odohralo. Je tam postavený chrám národov, je také pološero tam, takže dá sa tam sadnúť, modliť sa, zamyslieť sa nad svojim životom. Také veľmi, by som povedal, že mystické miesto aj pre nás. Je také miesto na stíšenie. Niečo je tu znútra z toho chrámu a potom najmä to okolie teda. Tu vidíte tú baziliku národov. A priečeli sú štyri evanjelisti a vlastne na vrchu ten štít je, čo sa vlastne tam odohralo. Bez Getsemanskej záhrady by nebola Golgota, lebo keby Pán Ježiš bol povedal, že nie, tak nie, ale povedal, Otče, chcem, aby sa stala tvoja a nie moja vôľa. My radšej presadzujeme väčšinou tú svoju. No.
Cez Samáriu, keď sa ide z juhu, tak sa vlastne potom prechádza do Galilie, ale ešte predtým je Jericho. A v Jerichu pre nás je vlastne, keď hovoríme o starej zmluve, tak vlastne Jericho bolo prvé mesto, ktoré zaujali Izraelčania, keď vstúpili do zasľúbenej zeme. A pre nás samozrejme Pán Ježiš blízko Jericha, naproti Jerichu pri Jordáne je pokrstený a potom má vlastne 40-dňový pôst na púšti a tie tri pokušenia a jedno je identifikované aj práve na tej hore pokušenia v Jerichu alebo pri Jerichu tesne. Uzdravuje tam slepého Bartimea a stretáva sa so Zacheom v Jerichu. Čiže v Jerichu je veľa udalostí, ktoré nás majú čím osloviť a ktoré si môžeme pripomenúť. V starej zmluve bolo Jericho mesto púšte, alebo kvet púšte. Že tam tie klimatické podmienky sú úžasné, pretože mesto 260 metrov pod hladinou Stredozemného mora, môžete mi napomenúť, ak sa mýlim, či okrem Jericha ešte nejaké je. A je to rozhodne jedno z najstarších miest na svete, ak nie je najstaršie. A pri tejto skupine sme prešli do Jordánska a prišli sme do hlavného mesta, do Amánu. Amán sa v starej zmluve, ak si pamätáte, volalo Rába. A Dávid mal dobiť Rábu a Joab prišiel do Jeruzalema. Nie je to tak ďaleko, ani na vtedajšie vzdialenosti, keď už bolo všetko pripravené, prišiel Dávid pre Dávida, aby ako král dobil mesto Rábu. Ale udalosti, ktoré boli pred dobitím tejto Ráby, boli vlastne jeho cudzoložstvo s Bečebou a vlastne poslanie Uriáša na vraždu. Čiže ostal doma, všetci išli do vojny a to bol vlastne ten výsledok. Čiže toto je Amán. A Amán navyše, ak niekto teda sa trošku viac zaujímate, tak patrí do miest Dekapolis. Čiže to bolo to 10 mestie, o ktorom ho v Evaniliách čítame v Novej zmluve, že Ježiš prišiel do miest Dekapolis a to je vlastne 10 mestie. Dekapolis je po grécky 10 miest. Deka je 10 a polis je mesto. A to je vlastne naša cesta potom do Petry a išli sme vlastne cestu púšť, cez ktorú išli Izraelčania z Egypta do zasľúbenej zeme, pretože oni išli po tejto jordánskej strane, keď si zoberiete alebo predstavíte mapu, tak išli na východnou stranou hore, okolo Mŕtvého mora a potom pri Jerichu prešli až do zasľúbenej zeme. Zastavili sa vody Jordána. A tu sme pri Mojžišovom pramení, tu naberáme vodu skvelú, perfektnú. A tu treba povedať, že toto je ten prameň, ktorý vlastne Mojžišovi zabránil vstúpiť do zasľúbenej zeme, pretože sa tu naštval na tých Izraelčanov, keď stále do neho skákali. Zobral palicu, mal sa aj dotknúť tej skaly a on buchol do nej. Voda vyšla, ale Pán Boh povedal, pretože si nevzdal mne slávu, tak nevstúpiš do zasľúbenej zeme a to sa aj stalo. Už je to začiatok Petri, teda ak ste niekedy počuli o kamennom meste, o Petre, tak vlastne toto je na začiatku Petri. Keby Izraelci neboli tady prešli a nie je tam tá voda, tak kto by sa do púšte usadil a nemá vodu? Na čo by ste boli v púšti, keď nemáte vodu? Takže keby nebolo tohoto Mojžišovho pramenia, ja hovorím, že by nebolo ani Petri. My tej Petre prejdeme tak jednu tretinu, treba povedať úprimne, pretože tá Petra je tak rozsiahle mesto. Tam žilo asi 40 tisíc ľudí. Veľa z tých domov vlastných sa nezachovalo, zachovalo sa to, čo oni používali ako hroby. Čiže tam sú úžasné výtvory, vysekané, neviem koľko to robili, toto je záber, takzvaná klenotnica sa to volá, čiže nie sú to, tento náš fotograf si tu s manželkou vybavoval účty, takže tam je napísal takto a potom je ešte ďalšia odpoveď, ale čiže z tých skál sú vytvorené rozličné veci a aj rozličné výtvory tam vyzerajú. To, čo je úžasné, je, že vlastne títo nabatejci, ktorí tam žili, tak vedeli úžasne hospodáriť s vodou.
Takže dnes častokrát počuť, že správame to ako na Batejci. Tam sa veľa o tom hovorí. My máme vody dosť, takže u nás sa voda plitvá, to není problém. Ale tam sa hospodári je s každým litrom vody inak. A títo nabatejci ešte aj rosu chytali a mali dva druhy vody. My ešte ani dneska v 21. storočí nemáme dva druhy vody, že máme vodu, povedzme, na bežné účely a vodu na varenie. Tak oni už tedy mali dva druhy vody. My ešte ani dneska nemáme dva druhy vody. V drtivej väčšine v spoločnosti. Keď tam ten kanál vody išiel, napríklad, tak ju filtrovali. Mali tam filtre. Čiže mali, premýšľali úplne niečo iné, čo u nás ešte ani dnes celkom nejde. Tu je vidieť tie kanály, kadiaľ teda tá voda išla. A je tam veľa vecí, ktoré sa dajú samozrejme vidieť, prejsť, takže jeden deň tej Petre venujeme, keď tam ideme. Toto je vlastne miesto, kde za byzantské obdobia bol kostol. Táto sála má úžasnú akustiku, čiže keď sa tam zaspieva, tak to je ako keby ste boli v nejakom štúdiu. Také niečo je to. No a ocitli sme sa z Petri naspäť blízko Amánu, to je vrch nebo. A tu je vlastne vidieť, že ktorým smerom je aké mesto. Tam stál vlastne Mojžiš, tak ako to čítame pred jeho smrťou a pozeral sa do zasľúbenej zeme, čiže tento pohľad mu Pán Boh daroval. Ja keď som to čítal v Biblii, tak som si vždy to predstavoval, že Pán Boh má predsa možnosť to ukázať, ako to je, ale keď som sa postavil prvýkrát na vrch nebo, tak som videl celkom zreteľne Jericho napríklad, Mŕtve more, čiže mnohé veci sa naozaj odtiaľ dajú vidieť, že je odtiaľ úžasný výhľad aj na rieku Jordán, takže niektoré veci, samozrejme, že Pán Boh naozaj Mojžišovi daroval, niektoré veci sa dajú vidieť odtiaľ. Je to jediný zájazd, keď sa ide na nebo teda. Bežne nechodíme na nebo, nie až. A púšť je aj v Jordánsku kamenná, a tak veľakrát sa divíme, že čo tam môžu tie ovečky mať, akú potravu, ale oni, každá tá vec, ktorá tam je, to bodlačie, čo sa nám zdá, že už tam nič z toho nie je, tak pre nich je to potravou. A druhá vec je, že keď zaprší, tak púšť naozaj zakvitne, a je to úžasný pohľad, že vidíte, že je to zelené, a že sú tam kvety, ktoré vlastne nie sú ničím ovplyvnené. Viete, že u nás, keď máte na lúke 22 rozličných kvetov, tak jeden ten kvet ovplyvňuje druhý, ale tam je to bez nejakých vplyvov továrni a neviem čoho všetkého, a aj tých samotných kvetov, že sú samostatné, takže oni sú potom veľmi silne aromatické. A tým, že sú silne aromatické, tak môžu sa používať na výrobu aj liečiv, aj kozmetiky. A tento kríž vlastne symbolizuje to, čo Mojžiš spravil toho medeného hada na púšti Izraelcom, takže to je vlastne na tom vrchu nebo. A blízko vrchu nebo je Madaba, a tam je vlastne také staré kresťanské mesto, známe aj tým, že sa tam robia mozaiky. Čiže mozaika z takých maličkých kamienčekov vyskladajú nejaký obraz. A tam vlastne v Madabe spravili takúto mapu Svätej Zeme. A je to mapa vlastne zo 4. storočia. Zachovalo sa to, čo vidíte, tie biele flaky, biele miesta vlastne sa nezachovali tu v tomto chráme. A sú tam mnohé pekné veci vidieť, lebo Svätá Zem, to je aj Libanon, aj Sýria, aj Jordánsko, aj samozrejme Izrael, ale aj Egypt. A na tejto mape napríklad je znázornené Mŕtve more a je tam aj rieka Jordán. A nad tým Mŕtvým morom sa stretávajú na tej mape dve ryby. Jedna ide z Mŕtvého mora,
a ta druhá jde do mrtvého mora. A teraz mají otvorené ústa, ako by ta jedna druhé hovorila, že počúvaj, tam do toho mrtvého mora nechod, lebo tam nie je žiadny život vráca. Takže pekne je to tam znázornené takýmto spôsobom, že naozaj to mŕtve more je pre nás taký obraz duchovného života človeka bez Boha, bez Pána Ježíša Krista. Že ak počas tej plavby, počas toho života, po tej krásnej, úrodnej časti Jordána a okolo jeho Jordána nezachytíme to, že treba sa zveriť Kristu, tak vlastne ten náš život je premrhaný a skončí v tom mŕtvom mori, kde vlastne nie je nič. Toto je tá madaba, sú tam aj samozrejme rozličné obrazy, biblické výjavy a tak ďalej. A toto je záber pri Damašskej bráne. My si potom ešte, toto je vlastne z toho vrchu Nebo, keď sa ide a pohľady z vrchu Nebo. Tu je vlastne Mŕtve more. Mŕtve more je dlhé 81 km a široké 15 km. A v drtivej väčšine je teda okolo 300 metrov a dokonca 400 metrov to najnižšie miesto pod hladinou Stredozemného mora. Obsahuje na 1 liter vody 33 dekov soli. Takže to, keď si zoberiete, tak vlastne je to až také masné, olejové. Veľmi, veľmi užitočné a dobré je to na rozličné kožné choroby, ale takisto, keď sa ťaží tá sol, tak sa používa na výrobu kozmetiky, najmä Ahava a pridružených firiem, ktoré Ahava má. A Ahava patrí medzi naozaj špičku vo svete kozmetických firiem, čo sa týka aj teda na liečenie rozličných kožných chorôb a takýchto vecí. Isté, že byť na takom pobyte, tak tam je, no, to sú drahé záležitosti, ale dá sa to riešiť aj tak, že ľudia môžu bývať inde a dochádzať k tomu mŕtvemu moru. More sa zmenšuje, áno. Je taký projekt spravený, že prepojiť ho so Stredozemným morom, ale myslím si, nie preto, že to bol bombastický projekt, ale preto, že a to more je na takej tektonickej poruche a tí odborníci sa boja, že to more sa môže kedykoľvek vyliať do zeme. Že je tam taká porucha a že ako náhle by tomuto prišlo, tak zbytočne by ho prepojili s tým Stredozemným morom. Takže zatiaľ k tomu projektu neprišlo, ale je možné, že to spravia. Akože Izrael urobil už aj iné projekty, pretože voda z Galilejského jazera napríklad ide až do Eilatu. Čiže keď sa pozriete na mapu, tak Galilejské jazero je hore na severe a to je na samom juhu pri Červenom mori a tá voda tá ďal ide. Len z Jordána. A z Jordána vlastne čerpá aj Izrael, aj Jordánsko. Niektedy hovoria, že len Izrael, ale nie je to pravda, lebo Jordán tečie aj cez Jordánsko a keď prejdete po druhej strane, po tej Jordánskej, tak vidíte, že aj tam takisto pestujú aj papriku, aj zeleninu, aj všetko možné a vodu potrebujú aj oni. Takže to nie je, že len Izrael to. Je pravda, že je to pre najväčšia zásobáreň pitnej vody pre Izrael, ale berú aj na závlahy, aj na všetko, no. Už samotný Tiberias, ktorý je pri Galilejskom jazere, tak už tam ide veľa vody, lebo je tam veľa hotelov, veľa turistov. 12 mesiacov sa tam, je tam turistika, ešte si to ukážeme. Toto sme sa ocitli na Masade, ak si pamätáte, v roku 70 padlo mesto Jeruzalém, Rímania dobili, zničili mesto, zničili chrám. Takisto tá vzbúra proti Rímskej ríši začala v roku 66 práve v Cezareji Primorskej, čo sme mali tu tie fotografie. A potom, keď padlo toto všetko, tak tí zbúrenci odišli na Masadu. Masadu postavil Herodes Veľký pre strička náhodu, že keď by Izraelci nejako prenasledovali, takže predsa len si spraví takú zábezpeku. Nikdy nevyužil, ale títo zbúrenci prešli tam dve legie, to znamená 12 000 vojakov. Rímania tam poslali, pretože nezniesli to, aby niekto im odporoval. Dostali sa tí ľudia tam, mali dosť potravín, mali dosť vody.
ten závlahový systém a vôbec prítok tej vody sa dá vidieť. Spravili tam také makety na tejto vojenskej pevnosti na Masade. A vlastne obklúčili celú Masadu dokola Rimania. Dobíjali ju, nevedeli ju dobiť. Potom vlastne tí zbúrenci si vylosovali, že kto komu zoberie život. Čiže mali aj dosť potraviny, aj dosť vody, ale nechceli padnúť Rimanom do rúk. Čiže nie preto skončili, ale preto, že nechceli Rimanom padnúť do rúk a tak vlastne si zobrali jeden druhému život. Čiže nie sami sebe, ale druhým. Zachránili sa dve ženy a štyri deti v jednej z tých cisterien z 960 ľudí. No. Takže to je vojenská pevnosť Masada. Najmä po vzniku štátu Izrael začali s rekonštrukciou. Našli tam mnohé, mnohé vzácne veci z tej doby. A jedna z takých zásad, že ten, kto tam išiel na tú Masadu, tak musel slúbiť, že nechce žiadne peniaze a že z Masady neodnesie ani jeden kamienček. Dneska ľudia odtiaľ odnášajú všeličo možné, ale aj predtým poodnášalo sa, než vznikol štát Izrael, tak sa odtiaľ odniesli vzácne mozaiky a tak ďalej. Čiže ide sa tam lanovkou, lebo to prevýšenie je 400 metrov a to by bolo na celý deň, keby sme išli peši. Tak za 3 minúty sme lanovkou hore. Ale dá sa tam naozaj veľa pekných vecí vidieť. A je samozrejme výhľad na Mŕtve more a vôbec na celé to okolie. Herodes myslel na všetko pri tom, aby tam bolo zabezpečené. Takže bola tam aj synagoga. Toto je synagoga zachovaná. Tam sa našli napríklad tiež zvitky prorockých kníh. Takže no, sme pri Mŕtvom mori. Každý, kto vie plávať alebo nevie plávať, tak tu ho voda udrží. Ešte sa nestal taký prípad, že by niekoho neudržala, lebo tá voda je tak hustá, ako som povedal, že koľko je. No a je to vždy taký zážitok, lebo tým, že je to slané, tak ako keby ste všetko nechali v tej vode. Takže je to dobrý zážitok ako ísť tam a vyskúšať si to. Samozrejme, že nie sme tam celý deň, ale minimálne tú hodinku, hodinu a pol si to vyskúšame, ako sa dá teda plávať alebo čítať tie noviny, že naozaj to toľko udrží, že sa dajú čítať tie noviny. Sú tam sprchy, takže není problém sa umyť potom s teplou vodou. Takže niektorých možno poznáte a vidíte, že udrží to aj tých ľahších, aj tých ťažších. Toto je, sme vlastne prešli z Mŕtvého mora, teda z juhu na sever do Galilei. Galilea vlastne znamená niečo okrúhle a ocitli sme sa na vrchu Tábor. Pán Ježiš sa stretáva na vrchu Tábor pri premenení s Eliášom a s Mojžišom. Iste poznáte ten príbeh, keď Peter hovorí, že tak nám je tu dobre, urobíme tu 3 stánky a ostaneme tu, nejdeme už nikde. Ja vždy s úsmevom hovorím, že napriek tomu, že to Peter vyslovil takéto želanie a že vlastne s Eliášom a s Mojžišom Pán Ježiš hovorí o utrpení, tak ako by Pán Ježiš povedal, aj keď to tam nemáme napísané, že aj keď je to takto, musíme ísť dole a vlastne potom nasleduje cesta do Jeruzalema. Takže odtiaľ je krásny výhľad, napríklad tu je na tomto kopci Nazaret, takže my sme na jednom kopci na Tábore a druhý kopec je Nazaret a je to vidieť. Pravda, že Nazaret dnes nie je taký malečké mestečko alebo dedinka, ako to bolo za čias Pána Ježiša. Nazaret má dnes 100 000 obyvateľov. Takže
Tu sú ešte zábery, ktoré ukazujú pohľad na rovinu Jezreel a vôbec na okolie, čo sa dá vidieť z jednej, z druhej, z tretej strany. Tu okolo hory Tábor sa pestuje napríklad bavlna, čo my ako nemáme veľmi šancu vidieť. A vidieť aj tie závlahové systémy, ktoré vlastne majú oni vybudované. Všade, kde niekto je, teda kde sa niekto stará o to miesto, tak vidieť, že čo sa tam dá dopestovať, aké kvety, aké stromy, aké rastlinstvo. To, čo aj v biblických teda históriách čítame v Biblii, že aké boli rastliny a aj keď sa tam napríklad nepestovali pomaranče alebo takéto veci, tak čokoľvek sa donieslo z ktoréhokoľvek kúta sveta, tak všetko sa v Izraeli osvedčilo. Toto je už Nazaret, bazilika zvestovania. Slovo stalo sa telom, tak v Nazarete to platí v plnej miere, že vlastne keď anjel prišiel a Gabriela zvestuje Mári, že sa narodí Boží syn, tak hovoríme o tom, že to slovo naozaj stalo sa telom. Nazaret je dnes veľké mesto a dominantou celkom určite Nazareta je bazilika zvestovania. Isté takým, to čo je najviac vidieť tej bazilike, tak je samozrejme Mária. To je prirodzené. Je to katolická bazilika. Tu vidíte granátové jablka, ktoré sú naozaj vitaminovou bombou po každej stránke. No. To je znútra, ako to vyzerá. Je to naozaj veľký niekoľko podlaží, teda tri podlažia sú tam vlastne v tom chráme. Bola nejaká demonštrácia. No a ocitli sme sa v Káni Galilejskej. Mali sme práve pri tejto návšteve zvláštnu príležitosť, pretože asi týždeň predtým títo dvaja mladí ľudia mali sobáš a keď sa prihlasovali na zájazd, tak celebrovali požehnanie manželstva práve v Káni Galilejskej, tak sme to radi urobili. A jediný problém bol s tým, že bol veľký záujem o fotografovanie, tak sme museli potom vyhlásiť konkurs, že len štyria môžu fotografovať, lebo všetci chceli fotiť. Takže, no. V Káne Galilejskej je potom aj ochutnávka vína. Viete, že tam Pán Ježiš spravil prvý zázrak, premenil vodu na víno, teda nie víno na vodu, ale opačne. Dnes sa to robí zasa opačne. A od tej doby ja hovorím s úsmevom, že tam je vína dosť. A samozrejme, že tá kvalita vína záleží aj od ceny, že sú aj také, aj také. Ocitli sme sa v Tiberias. Tiberias je na brehu Galilejského jazera. Je to mesto, ktoré je 212 metrov pod hladinou Stredozemného mora. Galilejské jazero má 21 kilometrov dĺžku, 12 kilometrové široké. Na mnohých miestach je až 50 metrov hlboké. Toto je vlastne prístav, kde pristávajú lode. A teda najmä čo sa týka takej turistiky, tam nie je nejaké iné. Tú vodu a vôbec to si chránia. Asi 35 druhov rýb žije v tom Galilejskom jazere. No a toto miesto sa veľmi nezmenilo. Oni sami to chránia všetkými možnými spôsobmi, aby vlastne tam toto bolo ochránené. A odtiaľ vlastne ide voda takými rozličnými spletitými kanálikmi pre nás, ktorá zásobuje tých farmárov a vlastne oni im umerajú tú vodu, oni si to platia. Čiže to, čo my tomu, to treba asi na to tam byť dlhšie, aby to človek všetko pochopil, že ako to tam ide tá voda, aby proste tá závlaha bola všade.
Aj keď je pravda, že ak vidíte tie trubičkové závlahy, to vlastne zasa izraelský rozum a patent, a že tá kvapočková závlaha, že u nás to dorobíme tak, že včera som nepolieval, tak dneska polejem 10 litrov, ale oni polejú o pol šiestej 2 deci a potom zas, ja neviem, za 4, za 6 hodín zazdajú 2 deci a počítačom to tam príde presne toľko, koľko treba, čiže žiadne hazardovanie s vodou, my toto nemáme samozrejme v povahe, lebo my máme zatiaľ, chvála Bohu, vody dosť, ale otázka je, že či s ňou veľmi neplýtvame. Zvyčajne nám vyjde čas na takú prehliadkovú plavbu po Galilejskom jazere. A pre mňa to má úžasnú výhodu v tom, že oveľa lepšie viem vysvetliť, že toto sú Golanské výšiny, tu je mesto Tiberias, tu je Staré mesto, že z tej lode sa to dá inak vidieť a inak pochopiť, ako keď po brehu idete. No. Takže má to svoje výhody. No toto sú tie Golanské výšiny. A tu je vlastne hranica so Syriou. Keď sa vyjde hore, tak je vidieť ďalké mesto Damašk, ale samozrejme, že tu sú vlastne izraelské vojska a medzi nimi sú vojska OSN, pretože keby tu niekto sa postavil, tak samozrejme, že týchto všetkých, čo sú dole, majú pod palcom, ako sa vojensky hovorí. No. Takže to je tá plavba loďou. Zvyčajne pustia nejaké židovské piesne a tu je vlastne pohľad na nočný Tiberias. Tiberias je na takom brehu, veľmi pekne vystavané hotely, takže dobré podmienky naozaj na oddych. No, ocitli sme sa na večeri, tak nejdem vám robiť chute, ale za chvíľu bude obed. Takže takto vyzerá tá večera, švédske stoly. Rozložené je to, toto bol naozaj taký hotel, čo sa týkalo toho, ako vedia podať Židia to jedlo. Tú kultúru stolovania majú na vysokej úrovni a kvalita jedla je naozaj, naozaj veľmi dobrá. Je tam veľa zeleniny, čerstvej zeleniny, 12 mesiacov majú len čerstvú zeleninu. A majú meso, ryby, jahňacina, kura, morka, hovädzie. Ak chcete bravčovinu, tak musíte vydržať domov. Najobľúbenejšie asi, čo je humus, sa to volá. To je vlastne taká pasta z cícoru a cesnak, možno niektorí to aj doma robíte, olivový olej, takže musí k tomu byť chleba a najmä ten olivový olej, aby tam bol. No. A to, čo je zážitok, je dať si granátové jablko, šťava z granátového jablka, tak to je samozrejme. No, tu sme prišli z Kani Galilejskej a jeden ten náš spolucestovateľ povedal, že keď sme mali taký dobrý zážitok tej Kani Galilejskej, takže on teda by kúpil pre všetkých podvedecí vína, že aby som to vybavil, ale že musí to víno byť košer. No tak som zobral tlmočníka, išli sme za tým vedúcim a on mi hovorí, že no ale my tu máme všetko košer. Lebo na to musí byť certifikát, tu zase tak ľahko sa nezoženie. No tak hovorí, že v poriadku, takže víno bolo, aj bolo košer, a takže sme potom mali k večeri. No. Sú tu partie a niekto ide sám, niekto ide s niekým ďalším, takže to vôbec nie je problém, pretože tam vznikajú priateľstva pre mnohých na celý život, že každý, kto ide, tak ide s túžbou vidieť tú krajinu, poznať tú krajinu, mať čo najviac z nejakých zážitkov. Toto je hora Blahoslavenstiev. Na brehu Galilejského jezera, ale trošku tak hore, budeme vidieť, myslím si, taký záber, kde vlastne si pripomíname tie blahoslavenstva, ktoré čítame v Matúšovom evanjeliu v 5. kapitole a u Lukáša v 6. kapitole. Takže tu vidíte Galilejské jazero. A ešte by mal byť ďalší záber. Toto sú vlastne eukalyptovníky, čiže ak máte radi eukalyptové cukríky, tak z takýchto stromov čistých listov sa to robí. No tu vidíte citróny a pomaranče, citrusy. Tam bývajú manga, veľmi taký pekný sa tu je vidieť. Pohľad na Galilejské jazero a tu vlastne na tomto kopci je Tiberias.
Zvyčajne jedenkrát za ten pobyt máme večeru pánovu, takže na tej hore blahoslavenstie obyčajne máme večeru pánovu. Sme pri Galilejskom jazere a tam je miesto, kde sa pripomína rozmnoženie chlebov a rýb, teda ten zázrak. A odtiaľ potom prechádzame na miesto, kde sa Pán Ježiš stretával so skriesený Pán Ježiš, teda to, čo prvú nedeľu po Veľkej noci hovoríme. Tu pri tejto skale a vnútri v tomto kostole toto je vlastne to miesto, kde Ježiš mal čakať učeníkov a pečie im rybu. Po tom celonočnom rybolove, keď nič nechytili, vlastne Ježiš ich čaká na brehu. No a je tam taká besiedka, takže tam si v tieni môžeme. Máme také pokusy, že keby niekto sa chcel naučiť chodiť po vode, ako to čítame v Evanjeliu, ale zvyčajne bezúspešne je to zatiaľ. Ešte nemali sme. Možno, že ak by niekto z vás išiel, že by sa to podarilo. No. Ale kúpať sa kúpali mnohí a sa im to páčilo. Toto je tzv. Petrová ryba. Takže taká treskovitá ryba so šalátmi. Len asi 30 druhov šalátov tam pripravujú, takže z rozličnej druhej zeleniny. No a Kafarnaum je miesto, ktoré ja osobne mám veľmi rád, lebo je to tiež také archeologické múzeum. A na základoch tejto synagógy vlastne je táto synagóga na základoch tej synagógy, do ktorej chodil Pán Ježiš. V 11. kapitole Matúšovho evanjelia čítame proroctvo, ktoré povedal Pán Ježiš, že ty Kafarnaum budeš sa variť až do neba vyvýšovať. Keby sa v Tyre a v Sidone boli zdiali tie divy, ktoré sa zdiali v tebe, tak by bolo vo vrecovine a popole činilo pokanie. Ale žiaľ, že Kafarnaum nepoznal ten čas navštívenia a dnes je vlastne Kafarnaum bez obyvateľov. Tam žijú len tí, ktorí sa starajú o toto miesto, ale že by tam pulzoval nejaký život, nejaké rodiny, nejaký obchod, absolútne nie. Čiže sú tam vykopávky, je tam veľa vecí vidieť, dá sa vidieť, aj pochopiť, že ako vlastne kedysi ľudia žili, aké mali domy, aké boli rozmery tých domov, ale nič z toho z nejakého života. Čiže to proroctvo Pána Ježiša nielen, že bolo vypovedané, ale to mesto Kafarnaum niekoľko storočí úplne bolo zakryté pieskom a Turci ho objavili, že tam niečo trčalo, tak to odhrabali a našli toto mesto, potom sa tam začali vykopávky. Tento katolický kostol je postavený na takých pilieroch, aby to, čo je pod ním, zostalo zachované, aby sa to dalo vidieť. Čiže sú tam mnohé veci vidieť. V Kafarnaume bol milník. Viete, koľko zázrakov sa tam stalo? Matúš tam sedel na cle, Pán Ježiš ho pozýva, aby sa stal učeníkom, čo sa aj stalo. A mnohé iné veci sa tam odohrali, ale aj svedčia o tom, že to Kafarnaum je autentické, doslovné miesto, presné miesto, ale život tam nie je. Čiže to proroctvo Pána Ježiša sa naplnilo a až do takých hrozivých detailov, že keď si to človek uvedomí, tak proste je to také, no, ťažké. Takže veľa je tam vecí vidieť aj z tej synagógy, takých artefaktov. Toto je vlastne rieka Jordán tesne predtým, ako vteká do Galilejského jazera. Čiže to bolo to na jar, takže koľko bolo vody, teda snehu na Hermone, tak toľko vody je v Jordáne. Bolo to veľmi silný, vyzerá ten Jordán, ale keď prídeme v jeseni, tak to je len taký potôčik malý, že tej vody je podstatne, podstatne menej. Ale to tiež také miesto autentické, že nie je nejaké vyumelkované, ale tu ideme. A keď vidíte tú vodu, tak si spomeníte na Námana Sýrskeho, ktorý hovorí, takéto kalné vody, veď my máme u nás krásne kryštálové vody a ja sa tu mám do takejto špinavej vody ponoriť. A nakoniec posluchne tých svojich sluhov a je uzdravený. No.
Čiže mali sme tu aj krst a zvyčajne robíme požehnanie s tou vodou z Jordána. Čiže nie krst, ale požehnanie, ktoré pre našu cirkev alebo pre naše rodiny evanjelické si myslím, že je také typické. No a... Čiže tu sú hradby mesta Jeruzalém, toto je Damašská brána. A tu je múr nárekov. Teda pre Židov neexistuje posvetnejšie, svetejšie miesto, ako je múr nárekov. Jednak je to pre nich veľká, najväčšia prírodná synagoga. A potom... Pre nás možno, z môjho pohľadu, je to vlastne len plot, ktorý oddeloval, že za týmto múrom bol chrám. Čiže oddeloval to sveté a to svetské. Ale tým, že nič viac z toho chrámu nemajú, tým, že nemajú žiadny prístup ničom, tak im ostalo len tento múr nárekov. Ten názov múr nárekov vznikol z toho, že počas byzantského obdobia dovolili Židom prichádzať raz do roka na výročie zničenia chrámu k tomuto múru a povedali, tu seďte a môžete plakať. Takže z toho vznikol ten názov múr pláču alebo múr nárekov. A dnes je to pre nich úžasné miesto. V roku 1967, keď bola tá šesťdňová vojna, tak vlastne celé toto priestranstvo bolo zastavané. Oni to dobíjali ako tú najdôležitejšiu vojenskú kvotu. Čiže pre nich to bolo úžasné, že si odozdávali vojaci medzi sebou, dobili sme tú kvotu, tú a už sme tu. A vzniklo medzi tými vojakmi úžasná radosť, že vlastne sa im to podarilo. A za tých 6 dní dobili to miesto, lebo to predtým patrilo Jordánsku, ale aj celé to vyčistili. Falošní proroci v úvodzovkách hovorím, lebo niektorí hovoria, že akože Izraelci tu zničili nejaké archeologické nálezy. Vôbec to nie je pravda, pretože tam nič archeologické nebolo. A oni sami majú záujem na tom, aby ak niečo sa niekde nájde, aby sa to tam mohlo ukázať, aby sa to mohlo dokázať. Že, lebo nie oni spochybňujú, že chrám bol na vrchu Mória, teda za tým múrom, ale Arabi to spochybňujú. Takže tu, táto časť, tu bol len most a tu je miesta, sú tam dve miesta, kde sa dá vidieť funkčná chodba pri múre nárekov, teda voľnými očami, lebo je to osvietené. A potom je tam miesto, kde je vidieť, že kde je posledný alebo prvý kameň, že ako hlboko vlastne je ten múr nárekov. Samozrejme, že tu 24 hodín sa ľudia modlia. Je to úžasné také mystické miesto, kde naozaj sa dá cítiť tá Božia prítomnosť, Boží dotyk. Už otázka je, že či je to dobre dávať tam tie lísky, no ale to nezabránite jednoducho tomu. Oni z času na čas prichádzajú a vyberajú ich. Ale byť tam a vidieť, ako tí Židia sa modlia, ako im napríklad vôbec nevadí, že tam prídete, či je taký sviatok židovský, alebo onaký, alebo nie je žiadny. Keď máte Ramadán, tak Arabi povedia, že my máme teraz sviatok, dajte nám pokoj. Židia povedia, my máme teraz sviatok, tak poďte k nám, poďte sa tešiť s nami, nech sa páči, dajte si chlebiček, kávičku, čajík, vodu, proste osviežte sa. Čiže je tam úplne iný vzťah v tomto smere. No a byť v Jeruzaleme a neísť k múru nárekov, tak to je proste, to je bolo zlé. Čiže toto je také miesto, tu vidíte, ako to je rozdelené. Toto je mužská časť, toto je ženská, čiže tak, ako v synagóge sa to rozdelí. No a potom je ďalším takým teda top zážitkom, keď sa to podarí, nie vždy sa to podarí, výjsť na Chrámovú horu. Čiže tu vidíte ešte zábery zo synagógy, alebo teda od múru nárekov.
Najmä počas sviatku stánkov je tam strašne veľa ľudí, no. Počas tých veľkých sviatkov. Toto je vlastne chrámová hora, ktorá je vrch Moria. Pamätáte si, Abraham išiel obetovať Izáka na vrch Moria a toto je vlastne to miesto. Je to plocha, ktorá je tak veľká ako 11 futbalových ihrisk. Tak veľká plocha je to. Dnes sú tam mešity dve, ktoré tam teda nikdy neboli predtým. Toto je skalný hrob alebo zlatá Omarová mešita. A potom je tam ešte jedna mešita, ktorá sa volá Al-Aqsa, s takou tou čiernou kopulou. A toto sú vlastne pozostatky z chrámu, čiže nie všetko zničili, aj keď ten materiál použili na stavbu tých mešit. Aj toto je pozostatok z chrámu, ktorý ostal. Do mešit sa nedostanete. Možno, že keď ste boli v Turecku alebo niekde inde, tak tam to je jednoduché. Tu sa do týchto mešit nedostanete. Nepustia vás. Stále hovoria o nejakej politickej situácii, aj keď nikto nevie o akej, ale oni stále majú niečo iné. A ja som vám ukazoval na začiatku, neviem, či si pamätáte, Zlatú bránu. A toto je pohľad na Zlatú bránu, ale z druhej strany, znútra. Takže tu vidíte Zlatú bránu z tej druhej strany, ako je zamurovaná. A je to teda taký zážitok veľký, že vidieť tú Zlatú bránu aj z tej druhej strany, nie len z tej Getsemanskej záhrady. Jeden ten oblúk sa volá pokánie a druhý ten oblúk sa volá milosť tej brány. Odtiaľ je vidieť potom aj samozrejme na Olivovú horu. A toto sme sa ocitli vlastne pri Štefanskej bráne, Ovčej bráne. A teraz sa volá Levia. A toto je vlastne rybník Betesda, ktorý tiež bol spochybňovaný, že či vlastne existoval, alebo či bol. Lebo sa nedal nájsť, nedal sa vidieť. Dnes sa dá, je to odkryté. A ukazuje to na to, že to, čo pán Ježiš v Jánovom evanjeliu v 5. kapitole čítame o tom, že Ježiš prišiel k rybníku Betesda a bol tam muž, ktorý bol 38 rokov chorý a nemal nikoho. Čiže to bola veľká obžaloba, kto by mu pomohol sa dostať do tej vody, keď sa tá voda zvíri, keď ju aniel zvíri. Takže tým pádom vlastne Ježiš mu hovorí, stan, vezmi si lôžko a choď. A potom sa stretávajú spolu v chráme. Takže to je taká niekedy obžaloba, hovorím aj pre nás, že možno, že niekto čaká práve na tú našu duchovnú pomoc, na tú našu modlitbu, na tú našu podanú ruku. Takže to je také pripomenutie. Takže je to veľký komplex tam, dá sa tam veľa vecí vidieť. A tu už začína cesta Via Dolorosa, teda krížová cesta. My samozrejme ideme po nej, ale nemáme nejaké zastavenia, nemáme nič k tomu a prejdeme potom po tejto ceste až na Golgotu. Toto je zastávka tesne pred Golgotou, tam je evangelický nemecký kostol, takže pokiaľ je otvorený a dá sa tam ísť, tak ideme sa tam pozrieť, je tam čo vidieť. Takto vyzerajú tie uličky, tie zastavenia jednotlivé a tá široká paleta ponuky sveta, drogéria, kozmetika, zlato, striebro, ovocie, cukríky, nápoje, jedlo. Takže toto všetko sa tam dá kúpiť a niektorí ľudia idú a nechajú sa zlákať tou ponukou najnovších kabeliek a nedostanú sa jednoducho na Golgote. Ale tak je to aj v našom živote, že všeličo zlaté, jagavé vidíme a zabudneme na to najdôležitejšie a nedostaneme sa tam, kde potrebujeme. Takže to je také varovanie.
A tu sme sa dostali teda do chrámu na Golgote. Je to vlastne taký komplex viacerých chrámov a to je to, čo som na začiatku hovoril, že treba mať veľmi silnú fantáziu, vedieť si predstaviť, že tu stáli kríže, že tu stáli vojaci, tu stáli ženy pod krížom Pána Ježiša, ale máme na to jednu takú skvelú pomôcku, že je tam ešte záhradný hrob takzvaný, ktorý objavil generál Gordon a my chodíme do toho záhradného hrobu tiež, aby ste si to tam sa to dá oveľa ľahšie predstaviť, lebo aj tam je hrob. Je tam aj miesto v tvare lebky, kde sa dá vidieť, že teda môže aj toto byť ono, aj keď všetky tie archeologické doklady hovoria, že to je tu. Takže tam sa to dá oveľa ľahšie predstaviť. Záhrada je pekná, hrob je veľký, dá sa ísť do toho hrobu. Tu je to proste problém. No, toto je ten hrob, ktorý je vlastne po zemetrasení zviazaný takými silnými železnými ičkami, aby sa to nerozpadlo. A tu vlastne blízko potom je to miesto, kde stáli kríže. A sú tam rozličné miestnosti, kde sa dá potom trošku tak nájsť nejaký také stišenie, také miesto pokoja, pretože byť na Golgote, to znamená, že ste v tom virvare a tam je strašne veľa ľudí. Takže ja tam potom vždy hľadám také miesto, kde trošku máme také súkromie, že sme trošku sami, že si môžeme prečítať evanjelium, zaspievať aspoň pieseň tam na kríži na Golgote, pomodliť sa, lebo keď vidíte hore, tak to je proste chaos a mnohí ľudia sú nie na toto pripravení a sú potom sklamaní z toho, hovoria, že toto by malo byť pre nás to najkrajšie miesto, ale že to bolo proste také najťažšie si tam niečo predstaviť. No. Čiže toto je miesto kríža Pána Ježiša, kde mal stať kríž Kristov a takto to vyzerá pred tou budovou Golgoty. No. Vnútri je to vlastne komplex viacerých chrámov. To nádvorie je tam ako celkom pekné, dá sa tam byť. No, tu je Damašská brána potom a vlastne zábery z Jeruzalema. No a spejeme teda k záveru. Toto je Kneset, izraelský parlament a pred ním je vlastne tento svietnik alebo táto memora sedonamenná, ktorú vlastne darovali Briti, ktorí mali až do roku 1948 mandát ochrany nad Blízkym východom aj nad Izraelom. A parlament je skvele postavený a je to skvelé miesto zastaviť sa tam a vidieť aj parlament, aj tento svietnik, na ktorom sú vlastne na tých ramenách celé dejiny izraelského národa. A to, čo vlastne Pán Boh s týmto národom urobil, ako sa nechali viesť, alebo ako sklamali, odišli od Boha. A je tam potom aj to, čo je tu, to najťažšie možno z posledných novodobých dejín, a to je holokaust. 6 miliónov Židov zostalo v druhej svetovej vojne, z toho 1,5 milióna detí. Takže ten pavilon detí je vlastne tu napravo a toto je vlastne taká plastika, ktorú urobil Žid, ktorý žil v Polsku, Kolčák sa volá. Čiže tá plastika má znázorniť tú predsa len Božiu ochranu nad tým všetkým strašným, čo sa udialo. Z môjho pohľadu teda ja sa snažím vždy, aby sme išli do tohoto pamätníku holokaustu Yad Vashem, lebo podľa mňa to treba pripomínať si a to, čo je najbolestivejšie a najsmutnejšie na tom je, že vlastne toto robili ľudia ľuďom. Že to nemôžeme zvaliť na niekoho iného. A tá zodpovednosť si myslím, že je veľká. No. Keď v súvislosti s tým včerajším filmom, ktorý ste pozerali, arcibiskup Bezák, tak neviem, či si pamätáte, vláda robila taký vlak, že do Osviečimu Radičova, keď bola premiérka a do toho vlaku nastúpili rozličné osobnosti slovenské a v tom vlaku vyšiel aj Bezák. Čítal som taký rozhovor s ním o tom, že ako teda na to on pozeral a on povedal, že ak to nespravili moji rodičia, ale ak to spravili starí rodičia, tak je to aj moja vina.
Takže vtedy som si povedal, že kamarát, ty nemôžeš byť dlho biskupom. No. Tak dlho to netrvalo, asi rok potom už nebol biskupom. Toto je taká synagoga, ktorá má základy z takýchto prírodných kameňov a tu dole sú potom koncentračné tábory. Len nápisy koncentračných táborov, kde všade ľudia zomierali. A tu v čele je vlastne večný oheň. A každá štátna návšteva, ktorá príde do Izraela, vlastne príde tu, do tejto synagógy, aby videli tie koncentračné tábory. A toto je vlastne vstup do údolia zborov, alebo anglicky údolia komunít. Každý štát tam má taký akoby pilier a tam sa dá vidieť, že kde vlastne boli Židia, kde mali synagógy. Takže aj Slovensko tam má svoje miesto. Keď sa dnes pozriete na to miesto, tak vidíte, že kde všade boli a už dneska nie sú. Tento vagón vlastne symbolizuje posledný vagón do Osviečimu. V takýchto vagónoch ich prevážali, ktoré vlastne sú skôr strašidelné, nie aby niekoho dávali do takých vagónov. No. Ten komplex je veľmi, veľmi veľký. Je to na Herzlovom vrchu. Herzl bol vlastne taký filozof, novinár, ktorý veľmi oživil koncom 19. storočia židovskú otázku a jazyk, vo Viedni žil, takže parlament židovský dal preto ten názov Herzlov vrch, tam má na tom Herzlovom vrchu vlastne tento pamätník. No tu sú tie, nie, nemáme taký záber, ale tu sú tie mená potom na tom, no. Vždy na konci máme také posedenie a rozprávame si zážitky, kto čo možno videl. Výmena fotografií, dohovory, výmena adries, no. Takže. Vrch Sion a toto je Dávidova brána, alebo Sionská brána. Dávid tam má svoju sochu a hrá. Takže. No, najbližší termín návštevy Izraela je 22. september. Ešte nejaké miesta sú voľné, takže ak by niekto mal z vás záujem, tak vlastne môžem mu povedať všetky informácie, ktoré sú treba. Alebo môžem vám to vysvietiť, že ako to asi vyzerá, aby ste mali predstavu. Čiže tuto je termín, cena. A v cene je zarátané to, čo vidíte, letenka, cesta. Izby sú vlastne so sociálkami, takže tam nie je žiadny problém, že bia treba po nejakých chodbách. Každá izba má svoju kúpeľku. A v cene nie sú tieto dve alebo tri veci, ale nie vždy vyjde vojsť do tej Cezareji, čiže tieto dve veci nie sú v cene. Ostatné všetky veci sú v cene. A tu je program zhruba tak, ako sme to prešli. A tu je vlastne telefón, prípadne mailová adresa. Ak niekto by mal záujem sa pridať, tak môže ísť s evanjelikmi do Izraela. Takže ďakujem za vašu pozornosť. Ak máte nejakú otázku a budem vedieť odpovedať, tak rád samozrejme odpoviem. Je tá problematika veľmi široká, samozrejme. Mnohé veci sa ľahšie tam vysvetľujú ako tu. A druhá vec je, že ja podľa seba hovorím, že ja som videl aj veľa filmov, aj veľa záberov, aj všeličoho, ale keď som prišiel tam, tak som zistil, že to je úplne inak.
No, že je to pre nás aj dnes teda krajina, kde sa narodil Pán Ježiš, a je to naozaj krajina medu mlieka aj dnes. Že keď si pozriete na svete, že kde nájdete krajinu, ktorá je toľko metrov pod hladinou Stredozemného mora, kde sa toľko vecí všelijakých dopestuje a ktoré mnohé iné veci zázračne sa tam stále dejú a odohrávajú, tak človek to potom inak vníma. Čiže keď zoberieme napríklad diamanty, tak viete, koľko diamantov sa vyťaží v Izraeli? Ani jeden. A viete, koľko diamantov sa spracovalo v Izraeli? Hovoríme o celosvetovej produkcii. 75%. A tým pádom samozrejme, že keď ich spracovávajú, tak jednak to vedia spraviť umelecky, ale samozrejme, že to, ten diamant má hodnotu. No a samozrejme, že ide potom aj cez to tá ekonomika, že ich predávajú oni. No. Neviem, či si pamätáte, koľko razy už diamant išiel s cenou dole. Klesali ceny, ako teraz u nás benzín o 5 centov klesol. Tak diamant ešte v dejinách neišiel ani raz dole, stále ceny idú len hore. No. A takých vecí je viacero, samozrejme, že to len teraz ma na matkové napadlo, že čo tam je. Že proste musí tam byť aj ten dôvtip, aj tá odvaha, aj všeličo iné. Keď napríklad Diana zomrela, tá anglická princezná, tak vtedy jednoho Žida napadlo, že teraz by bolo dobre predať v Anglicku predávať rúže. Tak 1 000 000 rúží do Londýna. Ale musel mať myšlienku, musel mať odvahu. No, predali sa, no tak čo mal robiť, no? Viete? Ale musíte okamžite zareagovať. Čiže v tomto je ten židovský rozum, kde si inde ako ten náš, aj keď my si to samozrejme nechceme priznať, lebo však my sme tiež šikovní aj múdri, ale Pán Boh proste im dal niečo akoby viac. Zo 100 držiteľov Nobelových cien je 22 židovského pôvodu. No. Takže je to Božie požehnanie tam zrejme a jasné. Dobre, takže ak teda niečo sa chcete spýtať, aby to neostalo, že som sa len opýtal a potom som... No. Desať rokov. Jar, jeseň, teda dve skupiny, na jar a na jeseň, takže od roku 2004. Ja som už predtým bol, čiže, ale od toho 2004. ako potom je vlastne systematicky, no. Takže, a bol som s niekým ešte, takže neišiel som prvýkrát sám, aj druhýkrát, že aby som teda bol v obraze a teraz už... No vždy je treba si niečo prečítať, lebo tá problematika pripraviť sa, viete, to nie je tak, akože tých 8 dní, tam je spustu udalostí, miest a keď chcete čo najlepšie vidieť, tak to je... Niekedy ste pár metrov od toho a opýtate sa, keď sa stretnete s niekým na letisku, že boli ste tam? Ha, my sme tam neboli, však to bolo kilometre ďaleko, no, a to je len 50 metrov niekedy, viete? Že napríklad, keď prídeme k Sionskej bráne, tak tam sa dá vidieť Cargo Maximus, sa to volá, že vidíte, že tu je teraz cesta v Jeruzaleme, ale pôvodná cesta bola 2,5 metra, 3 metre dole. Ale my sme len kúsok od toho, ale keď to neviete, tak tam nejdete. Ale dá sa to vidieť, rovnako ako sa dá vidieť práve z tej doby Ezechiašovej múr, pôvodný múr, kde boli hradby. No ale keď neviete, tak prejdete okolo toho niekedy 20 metrov, niekedy možno len 15 metrov, lebo medzi tým jedna budova. Keď to neviete, tak boli sme v Efeze, teda nie v Efeze, ale v Hierapolise sme boli a v Hierapolise prišla za mnou jedna doktorka z Bratislavy a hovorí, ja už som tu tretíkrát teraz. Tretíkrát. Ale ešte nikdy som nebola v Laodicei, až teraz s vami. Lebo keď neviete, že Laodicea je vzdušnou čiarou 2 kilometre, tak nepôjdete tam tých 5 kilometrov, lebo na čo by ste tam išli. Ale keď niekomu poviete, že ste boli v Laodicei, už len to miesto, že to máte v zjavení s Jánovom ten zbor, tak už to je iné.
A v Izraeli je takých miest ešte viac, pretože ste kúsok od toho a nejdete tam. Prečo tam nejdete? No lebo ten dojde s vami, to nevie, že tam sa dá ísť. Iné je, že idete napríklad tu do toho Ezechiašovho kanála, že tam musíte povedať, že treba 8 dolárov, ale tých 8 dolárov to je zanedbateľné, lebo keď už ste tam, ale že treba povedať, že viete, ale tam treba baterku a najmä, ak nemáte fóbiu z takýchto vecí, že nedá sa potom všetkých zobrať. No, takže preto. Petra nechce, ne? Toho zájatu a vyberne Petra. Petra, taktože na jar robíme Petru v spojitosti s Izraelom a na jeseň ja robím ten Eilat. Čiže keď ideme k Červenému moru, nedá sa to spojiť, lebo my potom končíme pri Mŕtvom mori a nejdeme už na juh. Čiže nevidí sa Negevská púšť. Čiže každé má čosi do seba, že no Petra ako taká, tam je 50 dinárový v cene, potom vstup. Lebo tam je taká vstupenka. A dinár jordánsky je viac ako euro. Čiže mohli by sme povedať, že možno 60 eur tá vstupenka stojí. No. Tam to už si musí človek zvážiť. Niekto povie, že lepšie je ísť na jar, niekde, podľa mňa je lepšie ísť, vidieť Izrael, lebo to je ten, to najdôležitejšie. Pre mnohých sa Biblia stane potom obrázkovou knihou. Viete, že som v Jerichu, tak viem, že som v Jerichu. Nemusím zažmúriť oči, aby som si predstavil Olivovú horu a pozerám sa. Najviac, keď si donesiem nejakú panorámu, tak vidím, že tu je to, to, to. Takže tam je najdôležitejšie podľa mňa je ísť, či je to na jar, či na jeseň, tak každé má čosi do seba. No v jeseni je veľa granátových jablk čerstvých, veľa hrozna, sú figy, sú ďatle, proste mandle, to je akože rozprávka, no, po tej stránke, čo sa týka toho, že nemusíte premýšľať na tým, čo je. No, takže na jar vidíte, že po dažďoch môže byť niečo zelené, prídete do Galileje a vidíte, že tráva je taká, ale prídete v jeseni a vidíte, že je to všetko spálené, že proste tá voda tam nie je. A pritom Izrael, pre Izrael je dážď požehnaním, skutočným požehnaním a darom. Lebo v iných arabských štátoch neprší. Nie, že rok, dva, ale aj tri, aj štyri, aj sedem. Vôbec neprší, nesprchne. Takže tam sprchne. To pri tých sviatkoch jednotlivých, keď prechádzame si, hovoríme o tých sviatkoch, tak napríklad na sviatok stánkov posledný deň sa oni modlia za prvý dážď. A nepríde možno taký príval ako u nás, ale predsa len nejaký dážď padne. A modlia sa za to, aby prišiel Mesiáš, pretože oni veria tomu, že na posledný deň sviatku stánkov príde Mesiáš. A to je taký zážitok, že vidíte, že beha niekto po chodníku a pozera teraz, že toto nie, to nie je on. Pozerať do tváre, že tak intenzívne to čakanie Mesiáša je v židovskom národe. Napriek tomu, že nám sa to možno nezdá. Samozrejme, že hovoríme najmä o ortodoxných židoch, hovoríme o mesiánskych židoch, že aj v Izraeli je veľa ľudí alebo židov vo svete, ktorí sú ateisti, ktorí sú neveriaci. Ale ktorých ten židovský pôvod nejako stále približuje k tomu Božiemu. Nebyť tých 6 miliónov Židov v holokauste, tak oni majú prepočítané, že by ich dnes bolo 270 miliónov. A v súčasnosti je Židov sa počíta 16 až 18 miliónov vo svete. Teda nie v Izraeli, vo svete. Takže z tohoto pohľadu, ako mnohé tie veci, čo sa týka problematiky židovského národa, sú zaujímavé ako a pre nás by to malo byť nie preto, že židovský národ, ale preto, že Pán Boh ich naozaj požehnáva a aj keď sa nám to nemusí zdať, tak predsa len Pán Ježiš bol Žid. A je tam tá pečať, je tam jednoducho. No. A pre nás, v našej teológii učíme sa o tom, že jeden z dôkazov Božej existencie je život izraelského národa, jeho existencia. Lebo keď by ste povedali nejakému generálovi z NATO, že za 6 dní dobíte toto územie,
tak by vám asi ukázal na čelo, že čo to vymýšľate si, že to sa nedá. Oni za 6 dní v 6-dňovej vojne dobili to územie. Keď vznikal štát Izrael, tak hneď im vyhlásili vojnu. Nič vlastne, nebola ešte armáda, nemali konštituované. Napriek tomu sa ubránili a rozšírili to územie. Čiže mnohé tie veci sú zázračné. A ja keď si pamätám, ako študent som počúval, ako v 67. tam bojovali, tak išla kolona vojenská a hovorí veliteľ, ktorý bol na čele, že ideme touto cestou. Každému je to jasné. Všetci povedali, je to jasné. Takže všetci idete za mnou, ale aby ste vedeli, kde ideme. Prišli na nejakú križovatku a on išiel doprava. Všetci znaň ho, že počúvaj, však najprv nám tvrdíš takto, prečo si to zmenil? Že on nevie, prečo to zmenil. Potom dodatočne zistili, že celá tá cesta, kde by boli odbočili, bola zaminovaná. Čiže všetky tie auta by boli vyleteli do vzduchu. A takých vecí a zázrakov, akože počas tej 6-dňovej vojny bolo viac. Áno, nech sa páči. Potom sa stane voda, že keď aj 2-3 roky neprší, tak oni majú tak vybudované... No, teraz sme hovorili o arabských štátoch. V Izraeli zimné obdobie je daždivé. A vodu aj dnes chytajú do mnohých cisterien, ale v arabských štátoch nemajú akú vodu chytať. Čiže voda je jednoducho drahá. Liter a pol vody treba počítať, to keď sa prihlásite, tak vám aj napíšem do pokynov, počítajte s výdavkom na vodu. Pretože piť musíte, tu možno niekto nemusí piť toľko, ale tam musíte piť, lebo tá klíma je iná. A už sa mi stalo samozrejme, že zle mi je, odpadám a neviem čo. A kedy ste pili naposledy? No však ráno som v Bratislave, no ale veď už je 5:30, hovorím, a ráno sme boli v Bratislave o 8:00. A vy ste odtedy nič nepili? Nie. No tak jasné, že máme zle. Viete? Takže tam je voda jednoducho drahšia ako benzína, ako všetko možné. A to naši ľudia prídu a sa rozčilujú, že takúto vodu, toto tu mám ja piť? U nás máme také chutné, dobré vody a tu takúto, však to nemá v chuti, to nie nič, to je o ničom voda. A ešte zapečate na fľaša. No tak je to tak, no ja, máte pravdu. Čo mu mám povedať? Lebo viem, že u nás je naozaj vodu, keď sa napijete, takže si pochudíte, no ale proste obyčajná voda, ktorá nič nehovorí, no. Ale to tak. Tam sa voda cení, no. Prednedávno mi jedna známa povedala, že odkedy bola v jednej krajine, kde nebolo vody, a nebolo to teda v Izraeli, že odvtedy už vždy zastaví vodu, keď si umýva zuby. Že dovtedy len niekedy zastavoval, ale teraz už vždy zastaví vodu. Viete? Takže voda je voda, no. To dám. Chodíte vy aj po iných? Robíme cesty apoštola Pavla. Napríklad, ale tam treba viac ľudí vždy dať dokopy a aspoň tých 30. Takže robili sme Turecko, Grécko. A potom sme robili Rím, Sicília, Malta. Čiže to je vlastne ten posledný úsek. Brat Farar Kaňuch, čo robil, tak on vlastne bol so mnou a sfotil to a pripravil to, tak jasne, že to je len dobre, treba, aby ľudia o tom vedeli, že čo tam je. Takže Sicília je prekrásna. A Malta je doteraz poznačená tým, že tam kedysi dávno stroskotala jedna loď a na tej lodi bola apoštol Pavol. Takže mňa skôr toto biblické ako zaujíma. Akože, nezaujíma ma Amerika, alebo neviem, niečo iné, ale toto biblické, pretože si myslím, že tu sa dá duchovne načerpať pre celý život. Pre mnohých teda sa toto stalo naozaj takým zdrojom požehnania na celý život, pretože, ja neviem, keď idete do Budapešti alebo idete do Moskvy, tak určite je to zážitok, alebo aj do iných vecí, ale kto si číta Bibliu len trošku, tak vlastne to má každý deň z toho užitok a prospech. No. A o toto by teda nám malo ísť. A mne ide o toto, že aby sme sa v tomto duchovnom nejako posunuli. No. Katolické skupiny bežia celý rok, no tak prečo by sme my evanjelici nemohli niečo mať
také normálne a bez toho, aby sme mali každý deň omšu, tak máme stišenie a máme všeličo iné. Ale na druhej strane je obdivuhodné, že toľký ľudia od katolíkov chodia. To je ako, že ja obdivujem. To naozaj. A druhá vec je, že častokrát sa stretnem, lebo už sa poznáme s tými katolickými skupinami a pomaly v každej skupine majú niekoho na vozičku. Že vždy sa niekto nájde, kto sa chytí na to, že pomáha s tým vozičkom, že nie je to ten kňaz alebo ten vedúci tej skupiny, že sú tam ľudia, že povedia, že áno, že my to zobereme a to je úžasné. My sme mali v jeseni teraz brata farára Števka Kiša, neviem, či vám to niečo hovorí, on nevidí, žije v Nových Zámkoch so rodinou, tak on bol aj s manželkou, aj dve deti majú, dcéru a syna. No a ten syn vlastne tam ešte, keď sme boli v jeseni, videl trošku svojimi očami to všetko a v januári mi potom písal, že teda mi ešte raz ďakuje, že som ich presvedčil, aby išli, pretože už doktori v januári povedali, že už nebude vidieť, že už neoperujú, že už to oko už je nejak tvrdé, že je zbytočné, že už sa to proste nedá, nedá sa to zmeniť. No. A tu je vlastne aj v tej súvislosti, Izraelci majú špičkovú medicínu, takže ja som mu chcel až tam povedať, že Izraelci niečo vymysleli, ale neviem teraz, čo to je, či nejaká nervová sústava, že proste každý bude mať možnosť vidieť, ale neviem, v čom spočíva ten patent. Zatiaľ samozrejme nie je to ešte bežnej dostať alebo tak, ale proste verím tomu, že toto ako oni majú pripravené a že to v dohľadnej dobe môže byť reálne. No, nech sa páči. Ako sa u nás učí náboženstvo kresťanské, tak oni majú aj Oni majú predovšetkým, tam sú tí ortodoxní Židia a tí si držia to svoje. Ale napríklad Múr na Rekov je pre nich miestom, ktoré je akoby náboženským miestom, ale zároveň je to aj miestom pre štát. Čiže je to aj. A v tých židovských, teda tí ortodoxní Židia, vlastne majú svoje školy a tam sa učí samozrejme aj náboženstvo a tí aj pokračujú potom v tom štúdiu zákona. Čiže ortodoxný Žid robí len takú ťažkú robotu, ako je predaj mobilov alebo brúsenie diamantov. Proste nikde na tom náradí, s ktorým on robí, nie je na konci drevená ručka. Čiže ortodoxní Židia majú takéto zamestnania. Čiže tam je aj táto školská vec, ale v normálnych bežných školách učia históriu, ale že by mali ako to, čo vy hovoríte, že neviem o tom, že by takto učili. Ale zase majú taký školský systém, ktorý u nás je problém, lebo oni počas tej povinnej školskej dochádzky 2 až 3 krát navštívia také miesta ako Masada, Qumran, Mŕtve more. Či tie miesta, ktoré sú dôležité z ich histórie. Keby som sa teraz opýtal, že tuto mám študentku, že či boli zo školy, alebo koľkokrát boli v Hlbokom, alebo na Bradle, Tak, viete, ani raz. No. Hlbokom uzákonnenie spisovne slovenčiny. To u nás, náš školský systém to nepozná. My máme tam, my sme mali doteraz tam evanjelika, takže mohol to dať zaviesť, mohol to dať do osnov, spravme toto. Čiže toto oni majú. Musia poznať. My sme prišli na Masadu, tam boli oblečení v dobových tých kostýmoch a hrali pre nich, pre tých žiakov tam, že čo vlastne sa na tej Masade odohralo. Takže toto u nás ako nehrozí. A to je vlastne tá naša bieda. My stále hovoríme, že od toho sa učíme, od toho, ale praktické kroky sú nulové. A tam toto je, a to nie, že sme tam raz som to videl, lebo keď ideme tam, že na jar alebo v jeseni a stretneme ich tam, tak im hovorím, vidíte, tak toto je takto. A ešte lepšie, keď o tom hovorím a naraz do toho prídeme a vidíme to tam, takže vidia, že si nevymýšľam.